učím sa texty doma, počúvam pesničky, ktoré som dostal zatiaľ. A, no a keď je tam choreografia, tak si to skúšame s choreografiou. A stalo sa mi, že som si takto skúšal jednu dnes, čo budem spievať. A syn tak na mňa pozerá a hovorí, keď to skončilo, že poď ešte raz, že strašne ho to baví. Tak som išiel ešte raz, však aj pre mňa dobre. A ja teraz pozriem na ňo a on úplne sám si tam cvičí, teraz dáva dole všetky veci, jak ja, gáte. A spolu so mnou spieval, takže to bolo úplne perfektné. A takto sme to dali 2-3 krát. Zuzka sa zabávala, potom sa ešte aj malá pridala, čiže je to super. Aj pri zaspávaní už nechcú počúvať tie pesničky, ktoré som im spieval, ale vždy hovoria, táto daj tu do roboty. No tak im spievam tie, čo mám do roboty. Čiže ťa podporuje celá rodina. Hej. Tak ich to baví, oni to berú ako srandu. Už dneska Izabela, že táto idem s tebou spievať, dobre? A ja, že no, že môžeš na budúci týždeň prísť so mnou. Takže berú to ako srandu.